chodili na Katarinku a to je tá taká, ja sme si to nazvali deti ako dechtická hymna. Keď pôjdem z dechtic ven, sadnem si na kameň, uvážem si mašu, červenú jak plameň a tak ďalej. Tak teda môžem jednu kratučku spomienku povedať, tak dali sme ju otcovi zahrať na gitárach na pohrebe. No a teraz k tomu, kvôli čomu som sem vlastne prišiel, a to je naozaj v tom 48. roku komunistický prevrat alebo násilné prevzatie moci komunistami v Československu znamenalo veľmi fatálny osudový zásah aj do života cirkvi a aj celej tej tradičnej slovenskej spoločnosti založenej na kresťanskej tradícii, rodinnej tradícii, drobnej, poctivej práci rolníkov a podobne. A z tej práce, ktorú robíme na Ústave pamäti národa, naozaj vychádzajú nám výsledky také, že cirkev ako taká bola tým najúhlavnejším nepriateľom z pozície komunistického režimu, nielen od toho roku 1948, ale už od roku 1945, pretože ako tu bolo vykreslené práve tým príchodom, či už oslobodením alebo novou okupáciou ideovou, Červenou armádou prichádza sem ruský bolševizmus, komunizmus, petákstvo, NKVD, ktorá vyšetrovala ľudí, či už teda pre činnosť za slovenského štátu alebo z iných dôvodov. A mnohí ľudia, stovky a tisíce zo Slovenska boli odvlečení do Sovietskeho zväzu na nútené práce, na mnohoročné pobyty v pracovných táboroch. Mnohí sa nevrátili. Podľa výskumov ide asi o 7 000 ľudí zo Slovenska, ktorí boli odvlečení NKVD a boli takto roztrhané rodiny. Spomínala tu pani, že so slzami v očiach vyprevádzala svojho, ktorý sa im nevrátila.